Po 2 rokoch sme znova prišli. Teším sa, že to je pre moju zimnú teraz výzdobu. To je kaviareň pre fanúšikov knižného sveta Harry. Kvôli tomuto sme sem prišli. Knižky. To je úžasné, to je nádherné. Mirko sa vybral za červené decko Mandragoru. A zoberieme toto. A ešte tu majú, pozrite. Majú aj magickú limonádu a majú aj maslové pivo. No a ešte sa pozrieme, čo tu majú. Teraz majú vianočnú výzdobu. Takú rôznu. Vianočný stromček. Aj plášť si môžete požičať, keď chcete. No a môžete tu ísť aj so psíkom, že Piggy. Áno. Tučná pani sedí na ceste do záchodu. Opravdu. Krásne. Toto pekné, tak ako minulé. Polisky Harry Potter. Každý krásny. Jaký pavúk. Čo? Záhod. To tam je v tme. Takže tu máme karamelové pivo. Ono je normálne nejakými trblietkami posypané. Koláčik. Aj tá sovička jedla. A toto je, ako sa to volá, tá mandragora? Začarované decko. Začarované decko. Peggy sa tu páči, lebo je tu jedlo. Krásne toto je. Stromček. Peggy pozerá, čo niečo dostane. Peginka, ale to není pre psičkov.